Monkey. Nie táto Monkey, ale táto Monkey. Áno. No a dneska si povieme niečo o ňom. Monkey natočil prvé video v roku 2022. Jeho najpopulárnejšie video má 150 000 zhliadnutí. Poďme si ho spolu pozrieť. Áno, toto je jeho najpopulárnejšie video. Táto hra bola v tom roku úplne populárna. No ale toto video úplne zdvihlo hore, lebo 150 000 zhliadnutí je veľmi veľa. Ale má aj videa z Brookhavenu. A ešte z nejakých vlakov, ja neviem ako sa volá tá hra. Takže tu je tiež nejaké video. Ale robí aj videá s kamarátom Markusom. Tu je jedno video. Interesting. Open. I suppose I should check the gym for clues. Oh no. I'm scared already somehow. Hej, potkán, už odíď, už sa skončilo. Je. A tak dobre, tak čau. Do. No koniec memes. Ešte som zabudol na to, že Monkey má vlastnú hru. Las Manzanas, ktorú som aj ja natočil. Mám povedať, čo to je? Pódium. A tuto je taký rebríček a ja som tu, lebo ja som si to ešte včera, ale aj dneska som si to prezeral, že čo tu natočím a tak. Takže ja som prvý. Tuto je aj Markus, youtuber, aj Theodor, FGM Plays, takže to je Monkey. Takže dajte mu odber aj Markusovi, aj Rolibobos, aj Kikifenu. Takže my si zoberieme toto auto a ideme toto preskúmať.